dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako prieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva. Na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni. Každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a múdne ako prúdy riek. Je to kraj, kde prísne štíty hôr